Konnichiwa Adevej. Toto intro bude mať len 25 sekúnd a video ešte menej, pretože bude o jednoduché montáž výfuku. Na Resku veľkú radosť prišiel Nismo výfuk na mikru z Japonska. Výfuk išiel horami a dolami, kde sa ryža liala a wasabi sa sypalo, kde vidličky nepoznajú a žerú len paličkami a dorazil na Slovensko plné halušiek a masných jedál. Tak sa dajme do toho. Takže ideme demontovať výfuk sériový. Celá robota je vlastne v tom, že dáme dole zo silen blokov. Tie sú v tomto prípade 3 a je spojený pomocou príroby pozrubil. Tam sú 2 šrouby, čiže to odmontovať, dať dole zo silen blokov a nahodiť nový výfuk. Halo, Japonsko ste tam, tu Slovensko, Adrvej, halo. Haló, tu Japonsko. Posílame redový výfuk. Nismo, originál. A bude dobrý výfuk, dobrý zvuk. Dobrý. Ven. Áno, ide mas? Ježiš, ty vlasy zase, ty kokot. Čo je to lúza? Naruga. Lúza to je spodina. Čakaj, že to bolo konnichiwa, hamor. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Adevej. Tak som si prdol, že za chvíľku budem fakt hovoriť tým hlasom. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Adevej. Keď sme bledi. Hovorí, že sa sype. Môžeme ísť. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa. Vyspí sa. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Matawa, do piča. Konnichiwa Adevej. Konnichiwa Adevej. Toto intro bude mať len 25 sekúnd a video ešte menej, pretože bude o jednoduché...